Žena mi minule hovorí, že napočítaj do 10 a potom príď do spálne. Smyšil do spálne a mala strčenú hlavu v perinách, vystrčený zadok. To je na nič schovka, na nič schovka. Príde žena k druhej na navštíva, že kde máš muža? Ale vieš čo, že trošku sme sa pohádali, tak je na zahrade. Hej, som ho tam nevidela. No, lebo musíš kopať hlbšie. Je to muž? Je. Marian, prepáč, že som ti vyfúkol. Chcel som povedať, že prepáč, že som ti vyfúkol po hlavi, ale to by znelo. Hudobník? Áno. Jeho pesničky? Poznám. Jeden taký názov, keby si dal. Inkognito. V sobotu o 17.50 na Jojke.